Vítajte. Určite viete, že vežové koncovky vznikajú podstatne častejšie ako akýkoľvek iný typ koncoviek. No a samozrejme z tohto dôvodu je určite na mieste venovať im svoj tréningový čas, takže poďme sa pozrieť na nejaké príklady. Ahoj, volám sa Štefan Mazur a ponúkam vám možnosť zlepšiť sa v šachu aj prostredníctvom tohto YouTube kanála. Vo vežových koncovkách platí veľmi silno princíp aktivity, takisto ako aj v rôznych iných pozíciách a všeobecne v šachu, ale vo vežovkách teda je veľkou prioritou aktivita veže, aktivita kráľa a je ešte celkom fajn, keď máte aj voľného pešiaka. Takže to sú také tri hlavné faktory, ktoré sú najdôležitejšie vo vežových koncovkách a keď to dodržujete, tak mali by ste tú pozíciu viesť správnym smerom a asi by ste mali byť úspešní, ale to je samozrejme len taká teória a o mnoho ťažšie sa to aj realizuje v praxi. Tak poďme sa pozrieť na nejaké príklady. Začneme touto pozíciou, v ktorej je čierny na ťahu. No a vidíme, že má dvoch pešiakov viac síce, ale to ešte vo vežových koncovkách nemusí stačiť na výhru a hlavne jeden mu ešte visí na A6 a nemá ho veľmi dobre ako pokryť. Môže zahrať veža A3, ale to nikam nevedie, pretože dostane veža B8 s hrozbou C7 a jediné, čo môže čierny urobiť, je teda vrátiť sa vežou na C3. Takže takto ho nepokrie. Môže ešte skúsiť B4, ale to tiež nikam nevedie, pretože veža bere A6, B3, veža B6 a títo pešiaci voľní sa pravdepodobne vymenia a biely by to mal udržať samozrejme, pretože 2 na 1 na jednom krídle by mal skončiť ľahkou remízou. Takže ani B4 nie, ale čierny tu má jeden veľmi silný ťah a teda taký ťah, ktorý podporuje jeho aktivitu a hlavne aktivitu kráľa, keďže zatiaľ na H7 nič nerobí, no a môže zahrať kráľ G6. Ďalej chce ísť nejaké kráľ H5, kráľ H4, zobrať pešiaka H3. C7 šach mu nepomôže, pretože kráľ H5 a to, že či je pešiak na C6 alebo na C7, nehrá žiadnu rolu. Čierny má veľmi silnú vežu za pešiakom, to je ďalšie známe pravidlo vo vežových koncovkách, že vežu treba dávať za pešiaka, dokonca aj za svojho pešiaka, keď ho máte voľného, lebo vtedy ho dobre veža podporuje, alebo aj za superového pešiaka. Takže síce sa dostal na C7, ale už ďalej sa nedostane. No a keď by biely teda zobral na A6, tak prichádza to spomínané král H5, povedzme, že veža B6, no a král H4. Veža bere B5, šach, král G1 a teraz ešte také rozhodnutie, že ktorého pešiaka zobrať, či zobrať toho na H3 alebo na C6. No tak keby zobral na C6, tak to je strašná chyba, pretože príde veža B3, biely to pokrie teda po tej tretej rade a mal by to poľahky remizovať samozrejme. Zase vzniklo 2 na 1 a na jednom krídle toto čierny už nevyhrá, ale môže zobrať král bere H3 a naďalej si teda udržiava vežu za pešiakom, tým C-čkovým, no a vznikli mu dvaja voľmi spojení, ktorí teda idú dopredu a čierny vyhrá. Napríklad veža B7, G5, C7, G4, jednoducho s ďalším H5, H4, G3 a tak ďalej. Biely sa môže vzdať. Takže veľmi dôležité je využiť každý jeden moment na zlepšenie svojho kráľa alebo aktivity veže. Vždycky, keď nám to súper dovolí, tak by sme to mali využiť a tým prekloniť tú aktivitu figúr po svoj prospech. Veľmi pekným príkladom na tie tri hlavné faktory vo vežových koncovkách, ktoré som spomínal, aktivita kráľa, aktivita veže a voľný pešiak, je tento príklad z partie Capablanky, kde teda Capablanka je biely a obetoval niekoľko pešiakov za aktivitu a partiu nakoniec vyhral. No, visí biely na C3, nemá to síce ako kryť, ale môže zase to zahrať na tú aktivitu spomínanú, takže ide král G3, s ďalším samozrejme král H4. Takže povedzme, že veža bere C3, král H4. No a teraz tá koncovka je v podstate ešte pomerne zložitá. Čierny si môže tiež robiť voľného pešiaka, povedzme takým ťahom A6, B5 a biely ide povedzme nejaké G6, král G5, král F6. Asi sa to príjemnejšie hra bielými, pretože
má jednoduchší plán a jednoduchšie rozhodnutia, aj keď ešte záleží, že niekedy môže ísť král H5, král G6, to tiež je možnosť, ale po takom prirodzenom, povedzme, veža F3 prichádza G6, veža F4, král G5, veža bere D4, král F6 a síce bielý obetoval niekoľko pešiakov, teda má troch pešiakov menej, ale samozrejme tá aktivita to bohato kompenzuje a stojí na výhru. Hej, král E8, veža bere C7, G7, ešte vezme na A7 a jednoducho tých pešiakov stihne chytiť, keď dá šach na A8, G8 si postaví dámu. Takže toto čierny nemôže zobrať na D4, ešte môže skúsiť veža E4 zahrať, tak ako hral v partii, myslím čierny mi hral Tartakover, ale bielý mi teda Capablanca, no a prišlo král F6, král G8. Ešte zaujímavé takto, že dal šach, že neberie hneď na C7 pešiaka, ale najprv zhoršuje postavenie kráľa čierneho, že aby bol až úplne v rohu, aj G7 niekedy so šachom, takže preto najprv šach a teraz veža bere C7, no a veža E8. Hej, preto čierny šiel na E4. Čierny teda ešte má šancu, že bude nejak ísť týmto voľným pešiakom dopredu, no ale bielý ho samozrejme môže hneď zobrať a naďalej bude brať aj toho pešiaka A7, prípadne kráľom prejde k pešiakovi D5, mal by tú pozíciu voľahky vyhrať. Pozrime sa teraz na takúto pozíciu, kde je bielý na ťahu. Má síce pešiaka viac, ale je to taký zdvojený pešiak, to nemusí až tak veľa znamenať. Skôr je podstatné to, že má aktívnejšiu vežu. Táto väža útočí na pešiaka C5, čierna väža to iba kryje a navyše pešiak C5 je vo väzbe, takže určite, že biely stojí lepšie, ale ten plán, ako to vyhrať a ako to realizovať, nemusí byť až taký zrejmý. Tak nechávam vám 10 sekúnd na to, aby ste sa ešte trošku bližšie zoznámili s tou pozíciou a skúsili nájsť riešenie, akým plánom teda biely túto pozíciu vyhrá. No v tejto pozícii by bielý rád urobil niečo také ako že A3 a B4, keďže ten pešiak je po väzbe, tak takto jednoducho by ho mohol zobrať, ale s kráľom na E3 sa mu to nepodarí, pretože vždycky urobí čierny veža E8 šach, odíde z väzby a potom vezme na B4, takže treba niečo urobiť s týmto kráľom, ktorý síce vyzerá byť aktívny, že stojí v centre, ale nemá tu žiadnu funkciu. Môže ísť na dámske krídlo s tým kráľom, to je pravda, ale potom by čierny mal protihru, že by išiel povedzme veža E8, veža E2, zobral by F2 pešiaka, alebo po veža bere C5 by prišlo král bere F4, král F3 a to F2 by bolo slabé. Takže nie na dámske krídlo ide král, ale ide inde. Ide král E2. Verím, že ste to objavili tento plán s tým, že teda ide král F1, král G2 a král G3. Tu sa skrie pod toho G4 pešiaka a potom zahra A3. B4. Čierny vôbec nemá žiadnu zbraň, ako toto môže pokryť. Takže čierny môže len čakať nejakým, možno beža C7, prichádza král F1, ďalej čaká, tak proste bielý urobí ten plán, takže čierny sa rozhodol obetovať tých pešiakov, išlo beža D7, ale prichádza beža C5, král F4, král G2 a ešte aj stráti toho A5 pešiaka, že beža A7 ho kryť pasívne sa určite neoplatí, tak išiel aktívne veža D2, veža bere A5, veža C2, veža A4, šach, král G5 a tu je asi najjednoduchšie to vyhrať takým spôsobom. No, bielý išiel veža C4 takto a král G3 zobral na G4 pešiaka a vyhral, samozrejme, takýto rozpojený pešiaci F a B by mali stačiť na výhru, ale môže zahrať aj jednoduchšie možno A3, s ďalším veža B4, A4 a čierny to nemá ako pokryť, lebo chce ísť A5 a keď dá veža A2, tak prichádza král G3, zobre G4 pešiaka. No toto je vyhraté už rôznymi spôsobmi. Ale podstatné je, že ten král na E3 síce bol v centre, ale nemal tam žiadnu funkciu a lepší bol na G3. Takisto ako aj v tom úvodnom diagrame, keď si spomínate, čierny šiel král G6, král H5 a král H4. Nešiel král F5, král E4, nešiel do centra. Išiel na H4 na kraj šachovnice, ale tam mal svoju funkciu, lebo útočil na toho H3 pešiaka.
Takže aktivita kráľa nespočíva v tom, že či stojí v centre kráľ, ale či útočí na nejakú slabinu, alebo či má nejaký význam tam, kde ten kráľ je. Pozrime sa ešte na posledný príklad v tomto videu, kde je čierny na ťahu a má určité problémy, pretože hrozí mu zobrať na G5 a tento kráľ, ktorý je v centre síce, tak tiež nestojí až tak, kto vie, ak aktívne, pretože napríklad po gebere H4, gebere H4 nejak, keby čierny chcel získavať protihru, lebo bielý má čo hrať, má beža C8, beža D8, beža D6, strašne silné, takže čierny musí získať protihru, ale keď zahrá povedzme beža G7, že chce ísť beža G4, prichádza A4 a po beža G4 prichádza jednoducho A5. S tým, že tu čierny môže dostať aj mat v tom centre, takže aj na toto si musí dávať pozor. No a samozrejme ostáva tá hrozba beža C8, beža D8, takže čierny to musí nejako vyriešiť túto pozíciu, tak nechávam vám 10 sekúnd na to, aby ste skúsili nájsť to najlepšie riešenie pre čierneho. Takže nech sa páči. No čierny musí vyriešiť nejak tú štruktúru na kráľovskom krídle. Už som naznačil teda, že gebere H4 nikam nevedie. Dokonca v tej partii sa čierny vzdal v tejto pozícii, lebo zistil, že nemá žiadnu hru už ďalej, takže toto ani nechcel ďalej hrať. Dosť zúfale je tiež aj G4, pretože prichádza kráľ F4, ešte aj H5 bude strácať v budúcnosti. Toto je tiež nedobré, ale môže zahrať ešte iný ťah, môže zahrať F4 čierny. A toto je najlepšie, pretože po ebere F4, prichádza kráľ bere D4, získava protihru tým kráľom, už to nebude dostávať tie maty, po veža B3 zahra G4 šach, potom kráľ E4 má veľmi príjemnú protihru čierny, takže tu by sa mohol zachrániť. No a po H bere G5 prichádza F bere E3, kráľ bere E3 a veža G7 a zase čierny získava takto protihru. Bielý nestíha to veža C8, veža D8 až tak veľmi a môže zahrať veža B3, ale takto veža bere B6 šach, veža bere A3 s pohodlnou remízou. Takže toto tiež nie, ale kritické je asi keď zoberieš G bere F4, ale teraz si už zablokoval to F4 poličko, takže teraz sa dá ísť G4 šach, král E2 napríklad a král E4. No a samozrejme čierny má krásnu kompenzáciu za obetovaný materiál. Myslím, že má dvoch pešiakov menej, ak dobre počítam. No ale má výnimočne aktívneho kráľa. Aj tá beža na A7 je dobrá, mobilná, útočí na A3, môže cez Gčko sa rozohrávať. Ešte tento pešiak môže byť nebezpečný. Takže čierneho kompenzácia je určite dostatočná a môže to hrať čierne ešte aj na výhru. Tak, videli ste, že aktivita figúr môže byť omnoho cennejšia ako materiál. Mne vznikajú vežové koncovky pomerne často, aj ich veľmi rád hrám, lebo je to také veľmi aktívne, treba tam mať ten ťah na bránu, obetovať nejakých pešiakov a hrať to na tú aktivitu. Takže mne sa to hrá celkom príjemne, ale napíšte mi aj svoj názor, aké máte vy skúsenosti s vežovými koncovkami, ako často vám vznikajú. Poteším sa každej vašej reakcii, samozrejme poteším sa lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. A ak ste tu prvýkrát, tak sa môžete prihlásiť na odber. Tak ďakujem vám za pozretie a vidíme sa budúci pondelok.